znáš? Sú to nejaké cereálie, ale ty neznášam. Radšej cereálie, ako skapať od hladu, beri. Čo robíš? Anka, čo sa stalo? Čo? Travíčka. Dúfam, že sa ti z toho šoku nič nestane. Nie, som v pohode, len som sa strašne zľakla. A vy ste v tom trimestri? Sklapni! Pri nečakanom pôrode viem pomôcť. Odrodil som tri svoje vlastné sestry, ešte keď som mal vlasy. No ale toto, čo je toto? Som nehovorila, že to bol úplne blbý nápad, ich chcem brať? Prosím ťa, nerozčuluj sa, veď sa nič také nestalo. Naši hostia sa len musia naučiť slušne správať. Proste nemajú tu čo robiť, rozumieš? Nemajú tu čo robiť! Prestaň, Mirka, nechaj to na mňa, chod si ľahnúť, choď. Dúfam, že to upracujú spolu. Slušní ľudia nevyjedajú na návšteve chladničku a počkajú do raňajok. Keď my sme boli strašne hladní. Veď ste mali večeru. Ráno vám urobím volské oko so slaninou a teraz do postele.